Šokujú vás mesiac čo mesiac účty za mobilný telefón? Že to už vo veku informácií inak nejde? Nedelia vás príliš veľké vzdialenosti a potrebujete trvalejšiu komunikáciu? Tak potom potrebujete osobné vysielačky walkie-talkie. Komunikujte konečne voľne a bez obáv vysokých poplatkov za dlhé hovory. Ich výhody oceníte pri práci ako aj vo svojom voľnom čase. Vďaka ich dosahu 3 km a možnosti práce na 8 kanáloch a 38 subkanáloch sa s nimi určite nestratíte. Vysielačky sú ideálne pre prácu na stavbách, halách a skladoch, rovnako ako aj v kanceláriách. Ich pomoc oceníte aj pri výletoch, cestovaní, turistike a tiež v náročnom či odľahlom teréne bez pokrytia signálom. Na ich prevádzku môžete použiť dodávané dobíjacie akumulátory, ale aj tužkové batérie, vďaka čomu si ľahko zabezpečíte náhradný zdroj energie. Výhodou sú aj ich malé rozmery, nízka hmotnosť a možnosť pripojenia externých slúchadiel a mikrofónu. Už neplatte zbytočne za niečo, za čo nemusíte. U nás zaplatíte len za vysielačky a potom už navždy voláte celkom zadarmo. Za túto skvelú cenu, u mnohých neprevyšujúcu ich mesačné výdavky za telefonovanie, dostanete kompletný set 2 vysielačiek walkie-talkie aj s bohatým príslušenstvom. Tak neváhajte. Čím skôr si vysielačky objednáte, tým skôr vás odbremenia od zbytočných poplatkov a umožnia vám dlhé hovory bez obáv. Zavolajte do 30 minút a dostanete zadarmo praktický držiak na opasok a výmenné farebné kryty. Tak neváhajte a volajte TV Products. Walkie-talkie je super. Presne viem, kde mám ľudí, ktorých potrebujem.